Cítim sa trošku ako na Silvestra, že som odpočítaval sekundy do dnešného nášho vysielania. Ja som sa na dnešné vysielanie extrémne tešil ako ty, Roman. Ja tiež. Viem, že toto je tvoja obľúbená téma, fanely a webové stránky, tak tam si úplne ako ryba vo vode. Áno, ale možno, že skôr vo vodke. Mám pocit niekedy, že keď začneme rozprávať o faneloch, tak ľudia už odo mňa utekajú, lebo ich asi tým už otravujem, ale som rád, že dnes sa budeme môcť vlastne rozprávať práve o tom, čo mňa naozaj baví. A je to proste niečo, čomu človek môže venovať naozaj extrémne veľa času, aby sa niečo o tom naučil. Ako ty vnímaš fanely, lieviky, vláčiky, cesty zákazníka, ako sa rôznymi spôsobmi nazývajú? No ja to väčšinou poznám tak ako Tetris, akože to skôr odtiaľ nejaké lieviky a tak. No, je pravdou, že tento rok som do toho viacej zasvetený už bol aj vďaka online business klubu Andyho Winsona, ale pred nejakým rokom to bola pre mňa ešte španielská dedina, poviem úprimne. Tak, Russell Brunson, ktorý je veľkým takým propagátorom funnelov, tak on vlastne ukazuje to na takých veľkých Lego kockách a vlastne tým, ako ukladá na seba to Lego, tak ukazuje, ako ten funnel sa vlastne skladá. A to je práve o tom, že my muži sme hraví a my sa radi hráme. A minule som dostal takú anketnú otázku, taká dosť zákerná, spýtaj sa ma, že Dana, ty máš koľko webov a koľko e-shopov? Ja som musel vyjsť číslom a bolo to dvojciferné číslo. A tak som ostatných, myslím, že trošku aj pobavil, lebo som musel chvíľku ich sčítavať, aby som na to prišiel. A som rád, že vlastne existuje aj technológia funnelov, ktorá dáva možnosť tieto procesy zjednodušiť. A dneska sa práve o tom budeme baviť. Super. A ešte tam máme nejaký rez z minulého týždňa. To ako vyriešime? Presne tak. Minulý týždeň sme tu mali špecialistu na zlato. Maja Nemeša, myslím si, že jeho vysvetlenie bolo extrémne zaujímavé. Čo sa týka aj pozretí, myslím si, že druhé najsledovanejšie zo všetkých našich pozretí, ale môže to byť spôsobené aj tým, že sme tam aj niečo špeciálne. Áno, mali sme tam lajkovacú súťaž, takže kto dal najviac lajkov, tak vyhral túto investičné, alebo vyhral toto investičné zlato, investičnú tehličku. A tak sme sa dohodli s Danielom, že na konci tohto vysielania potom povieme, kto je víťaz. Tak, ja som dal teraz refreshnú stránku, aby sme vlastne k tomuto času mali aktuálny stav lajkov. A na konci úplne na záver vyhlasím potom víťaza, ale kto je povedzme na stránke Go Elite Club a vie počítať, tak myslím si, že vie si to aj sám pozrieť, takže je to, už to viem, je to. Neprezradzaj. Neprezradím. Až na konci. Výborne. Dobre, takisto ako v tých faneloch, povieme si o tom, čo sú fanely. Ja nebudem teraz mudrovať, že som si už prečítal zo pár knížiek o tom, lebo máme tu dnes špecialistu, ktorého si pozval. Ty, ako ho ty poznáš a prečo si ho vybral ako našho dnešného hostia? Ja ho poznám z Akadémie Andyho Winsona, odkiaľ inakadiaľ, že? A ja ho vnímam ako špecialistu priamo na fanely, lebo my s ním mávame také stretnutia raz za 3 mesiace a online stretnutia raz mesačne. A je tam taký nový produkt od Andyho Winsona, je to online business klub. A tuto akože veľmi dobre to Andy Winson uchopil, že začal riešiť tieto online technológie. A myslím, že Lukáš Gregor je jednotka v tomto, nielen u Andyho Winsona, ale myslím si, že aj na Slovensku. Dúfam, že nepreháňam, tak on povie sám. A tuto učia ľudí, ktorí teda majú záujem o tieto veci, to nejakým spôsobom uchopiť, tak dávajú dobré rady, aj konzultačné hodiny, takže myslím, že je to veľmi skvelé vymyslené. Na to došla táto kríza, ktorú každý poznáme a vidíš, že tento produkt bol ešte predtým vymyslený, takže úplne aké by mal niekto tú čarovnú guľu v ruke, vieš, čo nás čaká. Ja som teraz Andyho. Áno. Ja si myslím, že Andy, ako ho poznám ja, je veľký vizionár a nielen, že patrí medzi tých najlepších ľudí vo svojom fachu, ale má jeden úžasný talent, a to je, že sa obklopuje talentovanými ľuďmi a ľuďmi, ktorí sú špecialisti na tie veci, ktoré možno, že on nemá úplne zmáknuté, a jedným z nich je teda Lukáš Gregor. A dovoľte mi, aby som ho teda privítal medzi nami. Ahoj, Lukáš. Ahojte, zdravím všetkých sledovateľov, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ahoj, Lukáš. Dobre, Lukáš, takže ako som už povedal, odkiaľ ja ťa poznám a my máme teda tému tieto fanely, alebo
ako môžu riešiť tieto webové stránky, rýchle webové stránky by som povedal. Tak vedel by si nám teda tým niečo povedať o týchto funneloch, poprípade ako si sa k ním dostal a čím ťa očarili, že si sa im začal venovať? Ako si ty spomínal, že sme sa zoznámili vďaka Endymu, tak ja som predtým, ako som začal s Endym spolupracovať, ako sme začali riešiť spolu veci, tak som ani nevedel, že funnely existujú. A my sme začali spolu robiť v 2014 niekde v júni, niekde v polke roka. V podstate to všetko začalo tak, že ja som sa začal zaujímať o osobnostný rozvoj, začal som trošku na sebe pracovať, meniť životosprávu, proste veci, ja mal som rôzne strachy, ktoré som si potreboval poriešiť. A vlastne tak, jak som sa začal zaujímať o osobnostný rozvoj, tak som sa dostal k Andyho knihe, Myslí, konaj, zbohatni. A hneď, ak som si ju zakúpil, tak tam sú rôzne bonusy a sú tam rôzne tieto veci. No a to bol taký môj prvý kontakt s funnelom. Ja som ešte vtedy ani nevedel, že to je funnel. Ja tam som vlastne, na to, aby som získal tie bonusy, tak som zadal svoj e-mail, tým som vlastne padol do Andyho databázy a potom už mi začali od neho chodiť rôzne e-maily. No a jeden z tých mailov bol, že bude v Bratislave marketingový seminár pod vedením Marka Anastáziho a že tam bude aj Andy a že sa tam s ním môžeme osobne stretnúť a že vlastne k stupenke je ešte jedna stupenka zdarma a vlastne takáto akcia, tak okamžite som si na to zakúpil lístok, aby som to trošku skrátil. Zúčastnil som sa, zobral som za sebou svojho otca, zobral som za sebou knižku. Dlho som sa odhodlával za Andym, aby mi tam dal nejaký autogram, nejaké venovanie. Nakoniec som za ním prišiel s takou malou dušičkou a celý vytešený Andy mi dal vlastne podpis a venovanie. Spýtal sa ma, že čo robíš. Hovorím, že som programátor, ja som v tej dobe ešte riešil projekty pre ministerstvo školstva pod záštitou jednej firmy ako živnostník, vlastne som vyvíjal takéto záležitosti. Takže skúsenosti so stránkami ja mám v podstate už od základnej školy, to je moja vášeň, tvorba webových stránok a tvorba rôznych akoby webových aplikácií, projektov a takýchto záležitostí. No a Andy v tom čase práve potreboval niekoho, ako som bol ja, potreboval nejakého programátora a tam na tom mieste ma zoznámil aj s Erikom Hoffmanom. Erik Hoffman je človek, ktorého považujem ja za špičku vo funneloch na Slovensku, za možno najlepšieho, možno top jednotku, s tým, že práve pod Erikom som a pod akadémiou, pod Endym, tam som vlastne prišiel na to, že existujú nejaké funnely a že vlastne ten marketing sa dá robiť aj iným spôsobom. Predtým, ako som bol programátor, tak s kolegami spolu, čo sme tam mali vlastne vedenie šéfov a tak oni robili rôzne aktivity, tiež vyvíjali bokom nejaké e-shopy, nejaké webové aplikácie a tak. A mysleli si, že vlastne, jak vedia ten marketing robiť. Ale potom, keď som, to bola taká tá stará škola, takéto bežné, zaužívané, že potrebuješ mať stránku, potrebuješ mať e-shop, potrebuješ mať takú tú klasickú stránku a tak ďalej. A oni išli týmto smerom. A ja som ale potom začal spolupracovať s Endym, kde vtedy ešte spolu s Erikom riešili marketing a my sme ani nevedeli, že sa to volá funnel, vtedy to až potom vlastne dal takúto nálepku tomu Russell Branson. A to sú v podstate takisto len webové stránky, ktoré sú ale trošku inak zorganizované, trošku inak usporiadané a tam som videl, že ako sa ten marketing dá vlastne robiť o mnoho efektívnejšie a o mnoho rýchlejšie. A vlastne tam som si tak pričuchol k tým funnelom. Potom v 2015 sme urobili jednu, myslím, že to bola najúspešnejšia kampaň v rámci Československa na onlineový program zameraný na finančnú gramotnosť, Makač versus Bohač. A myslím, že doteraz jeden z najúspešnejších programov práve na túto tému. A tam sme takisto práve použili funnely a vlastne tieto stratégie. Riešili sa tam rôzne webináre, či už a takisto sa tam pracovalo s e-bookmi. Proste to už bola naozaj pomerne veľká, rozsiahla kampaň. A následne to v roku 2015 sa udialo to, že ja som zrazu začal
akoby meniť tie svoje priority alebo tie svoje aktivity smerom z toho technického hľadiska, toho technického zabezpečenia a programovania týchto aktivít smerom k marketingu, pretože sa vlastne Erik rozhodol, že pôjde svojou vlastnou cestou a zostalo to tak nejak na mne v tom čase ešte s jedným kolegom a začali sme sa venovať email marketingu, začali sme robiť vlastne rôzne funely, rôzne marketingové stratégie, aktivity a v podstate od toho 2015. roku to je tak nejak na mne a postupne sa to rozvíjalo, škálovalo a vlastne zväčšovalo až doteraz a vlastne teraz momentálne som marketingovým riaditeľom v rámci Akadémie Andyho Vinsona. Takže takto nejak ja som sa dostal k funnelom, tak ako ty si spomínal, že vlastne vďaka Andymu a vďaka klubu tiež už vieš teraz viac trošku o tých funneloch, tak ja dá sa povedať, že takisto paradoxne vďaka Andymu viem, že nejaké funnely existujú a mám s nimi už teraz pomerne bohaté skúsenosti. Tak by som... Nech sa páči, Daniel. Ja by som sa dobrá slova, ak môžem. Spomínajú sa funnely a rôzne cudzie názvy. Ja si myslím, že naše vysielanie pozerajú teda aj ľudia, ktorí nepričuchli ani tvorbe webov, ani k tomu online marketingu. Ja by som sa chcel spýtať, že či by bolo možné povedať aspoň také základné názvy, ktoré sa používajú v terminológii, viem, že to je nejaký upsell, downsell, crosssell a vôbec tieto funnely vychádzajú z angličtiny, ale skúsme sa im trošku povenovať a skúsme pripraviť taký, povedzme, slovník 5-6 najpoužívanejších výrazov. Čo to vlastne znamená, ak môžem? Určite, tak ono tých funnelov je pomerne veľké množstvo typov. Ja na druhej strane, aby som ľudí nepreinformoval, tak naozaj zostaneme len pri nejakých tých základných slovách, ako si spomínal. Takže keby to mám povedať naozaj a vysvetliť ako nejakému 5-ročnému dieťaťu, tak ten hlavný zásadný rozdiel medzi funnelom a medzi nejakou klasickou webovou stránkou je, že na tej klasickej webovej stránke ten človek má obrovské množstvo vecí, ktoré ho môžu nejakým spôsobom vyrušiť. Má tam niekde link na blog, na články, na kontakt, na cenník, na neviem aké všelijaké rôzne možné sekcie. Ježto v tom funneli ja mám jasne definovanú cestu zákazníka a presne viem, že keď človek príde na nejakú určitú moju stránku, do nejakého môjho určitého funnelu, tak viem, že môjim cieľom je od toho človeka či už získať možno kontakt, e-mailovú adresu, alebo mu niečo predať, alebo jednoducho nejaký iniciál, ktorý môže mať v rámci toho funnelu. Môže to byť získanie referencie, môže to byť v podstate čokoľvek. Ja ten funnel si môžem prispôsobiť práve k tomu cieľu, ktorý chcem dosiahnuť. A na rozdiel od tej klasickej webovej stránke, ja tomu človeku presne tú cestu akoby definujem a on má dve možnosti. Buď z tej stránky odíde, alebo ten cieľ splní. A vlastne toto, len keby si porovnáme tieto dve varianty, tak keby som cez funnel zbieral e-maily a keby som zbieral e-maily vlastne takouto klasickou cestou pomocou klasickej stránky, tak funnelom sa dá v pohode dosiahnuť 20-30% ľudí, že mi zanechá svoj e-mail. Sú aj ľudia, ktorí majú aj 60. Minulý týždeň sme mali mastermind práve s Miškom Kopeckým, Martinom Mažarom a Martin rozprával, že má funnel, kde 60% ľudí mu zanechá e-mail, čo a vlastne z chladného publika, čo je absolútne šialené číslo a to je nemožné získať klasickou webovou stránkou. A na tej klasickej webovej stránke, čo robí v úvodzovkách skoro každý, tak je tam niekde nejaké poličko, že prihláste sa k odberu newslettera. Tam štatisticky možno 1%, možno ani to nie, ľudí zanecháva svoj e-mail. Ne, takže toto je len taký pomerne extrémny príklad, hej, medzi tými dvoma variantami, čo je vlastne funnel, čo je vlastne rozdiel oproti tej nejakej klasickej webovej stránke. Ďalej, keby si povieme upsell, to je v podstate, keď idete si nakúpiť niekam do reštaurácie alebo povedzme do McDonaldu, dáte si hamburger, oni sa vás pýtajú, dáte si k tomu aj hranolky. Hej, to znamená, že nejaký doplnkový predaj, tie hranolky sú v podstate nejaký ten upsell, to, že si človek ešte prikúpi niečo naviac. Vždy by to malo súvisieť určitým spôsobom s tým produktom, ktorý predávate. A nejak možno obohatiť tú ponuku, alebo
skrátiť cestu tomu človeku. To znamená, keď som fitness tréner, predávam povedzme permanentky do fitnesska, tak mojim upsellom by mohlo byť napríklad predaj nejakého spalovača tukov, hej, alebo nejakého doplnku výživy alebo niečoho podobného. Jedna fitness trénerka v Amerike má takto vyskladaných 5 upsellov za sebou, čo je úplne šialené, ale veľmi dobre jej to funguje. Takže to máme nejaký upsell. Potom máme napríklad bump. To je niečo podobné ako upsell, ale to je skôr taký form bump, takzvaný, akoby že formulárový taký, jak by som to nazval, nejaký taký, že vám to tak udrie do oka. A to je práve niečo, čo si môžem akoby prikliknúť ku svojej objednávke. Môžeme si potom aj ukázať, ako vlastne niečo také vypadá. Podobné, no principiálne podobne ako upsell, s tým, že cieľom týchto záležitostí je to, že zvyšujem priemernú hodnotu objednávky. Hej, potom, aký termín by sme si povedali, downsell napríklad. To znamená, keď mám nejaký hlavný produkt a my sme v rámci kampane Makač versus Bohač predávali vlastne online kurz, ktorý sa predával, myslím, že cenová relácia niekde okolo 200 eur, tak boli ľudia, ktorí by si to chceli kúpiť, ale nemali na to peniaze. Tak práve týmto ľuďom sme následne ponúkli tzv. Downsell, to znamená, že podobný produkt, podobného charakteru, ale lacnejšia cenová relácia. To znamená, že tí ľudia, ktorí si to chceli kúpiť, ale ich dôvod, že si to nekúpili, bola práve cena, tak takýmto ľuďom môžete ponúknuť downsell, niečo možno okresanejšie, niečo lacnejšie a vlastne takýmto spôsobom dokážete takisto získať zákazníka. Takže to je taký štvrtý termín, ktorý sa celkom tak dosť využíva. A myslím, že to je z takých tých hlavných akoby termínov, ktoré sa používajú asi tak to gro. Lukáš, ja chcem sa spýtať teraz vlastne z toho, čo hovoríš, tak mám taký dojem, že tie klasické webové stránky sú už nejaké dinosaury na vyhnutie, tak čo je podľa teba, tvojho názoru, správna cesta? Riešiť si už len tieto funnely alebo funnelovou stratégiou ísť na zákazníkov alebo ešte aj nejakým spôsobom využívať webové stránky a promovať si tú firmu cez ne? Z dlhodobého hľadiska je kombinácia. Zo začiatku, keď človek začína, myslím si, že neexistuje efektívnejšia a lepšia cesta, ako sú práve funnely, pretože funnely sa dajú dať dokopy veľmi pomerne rýchlo. Dnes existuje hromada nástrojov. Ja som ešte 2014-2015 tie funnely ako i programoval, čo má nevýhodu, že keď sme chceli zmeniť nejaké slova alebo nejaké vetičky, tak vždycky sa musel vlastne upravený kód niekam posielať na server alebo nejakým spôsobom vlastne tam poslať. Dnes už existujú také nástroje, že každý, kto má skutočne záujem, tak si môže zobrať nástroj typu MioWeb, Thrive Architect, ClickFunnels, alebo existuje obrovské množstvo. Práve takýto funnel si tam dokáže vyskladať sám ako Lego. Takže to si sa pýtal vlastne k tým funnelom. A ešte, že či teda robiť aj tie klasické webové stránky. Z krátkodobého hľadiska, zo začiatku človek potrebuje čo najrychlejšie získať zákazníkov. Potrebuje proste nazbierať nejaký ten zisk, nejaký ten obrat na nejaké ďalšie, aby si možno mohol dovoliť prijať asistenta alebo zobrať nejaké následné ďalšie softvery a tak ďalej a tak ďalej. Ale z dlhodobého hľadiska je veľmi, môj názor je, že je veľmi dôležité robiť kombináciu. A tá klasická webová stránka dokáže veľmi dobre fungovať napríklad tak, že si tam urobím blog a na ten blog vlastne píšem články a potom cez ten blog posielam ľudí už do tých svojich funnelov. Hej, takže tieto dve veci sa dokážu veľmi dobre akoby prepojiť, premostiť a kombinovať medzi sebou vzájomne. Nie je to teraz, že by som mal eliminovať úplne, že teraz sa vykašlem na tie klasické webové stránky, pretože veci sa menia pomerne dynamicky rýchlo a vždy treba zvážiť, že čo je vlastne nejaká krátkodobá aktivita, že čo dokáže fungovať krátkodobo a efektívne a rýchlo a na druhej strane, čo dokáže fungovať dlhodobo a dokáže mi to dlhodobo prinášať výsledky. Keď budem robiť nejaké hodnotné videá na YouTube napríklad, tak cez tie YouTube videá ja dokážem mať pomerne zaujímavú návštevnosť
aj 3 roky, aj 5 rokov po tom, čo som to video vlastne vypublikoval, ak je naozaj hodnotná tým ľuďom, to rieši nejaký problém. A z toho YouTube videa môžem posielať ľudí na svoj blog alebo do svojho funnelu, alebo kam už chcem, takže je dôležité si stanoviť nejaký krátkodobý plán. Tam si myslím, že funnely sú naozaj výborné v kombináciách s reklamami, s Facebook reklamami a podobne asi neexistuje nič, aspoň teda z môjho pohľadu nepoznám nič, čo by dokázalo fungovať, že naozaj za 24 hodín dokážem už mať nejaké prvé predaje. A na druhej strane to skombinovať práve s tým dlhodobým smerom, to znamená možno písanie nejakého blogu, možno natáčanie nejakých videí, možno nejaké takéto aktivity. Ale to si musí každý zodpovedať sám. Hej, nemal by to, človek by si mal zistiť, že čo je vlastne jeho nejaký štýl prezentovania. Pre niekoho to je to, že rád píše, pre niekoho to je to, že rád možno natáča podcasty, akoby rozpráva. Pre niekoho to je to, že natáča videá. Hej. Takže každý má možno nejaký iný ten svoj smer, ktorým by sa mal vydať, ale mal by tam mať aspoň nejakú takúto aj už možno zo začiatku nejakých pár percentíček by sa mal venovať aj nejakej takejto aktivitke, ale zo začiatku ten fokus, to gro by malo ísť práve do tých funnelov z môjho pohľadu. Ja by som sa chcel spýtať slovami nášho pozrejúceho. Janka sa pýtala na to, že či robíš aj nejaké kurzy alebo nejaké online vzdelávanie v oblasti funnelov. A keď sme sa pripravili toto vysielanie, tak práve sme sa rozprávali, že či by sa našlo vlastne v tvojom portfóliu aj niečo, čo by si vedel dať ako darček jednému z našich divákov, či už to pozrie naživo alebo zo záznamu. A jednak poprosím ťa teda povedať, či ma niečo pripravíte potom tiež aj, že ako tá cena vyzerá, ale ja by som chcel teda povedať, že ten, kto získa do budúceho vysielania najviac lajkov, tak získa túto cenu, ktorú teraz predstavíš. Tak čo to bude? Určite niečo máme, nejakú fajnotku a môžem zazdieľať kľudne obrazovku, len mi potvrďte, že či je vidieť. Mali by ste asi vidieť nejakú tú našu obrazovečku. Vidíme. Super, toto je práve software, ktorý teraz momentálne spúšťame v rámci anglicky hovoriaceho svetového trhu, kde sa nám to začína pomerne zaujímavo rozbiehať. Možno bude ešte priestor sa o tom trošku porozprávať. Každopádne tento software je nástroj, vďaka ktorému, keď natáčate niečo podobné, ako teraz máme tu nejaké Facebook, živé vysielanie, webináre, prípadne akékoľvek iné videá, tak pravdepodobne ste už niekedy niekde zachytili, že človek by mal pravidelne publikovať obsah na sociálnych sieťach a pokiaľ to je možné, tak by mal byť všade možné, všade tam, kde sú jeho zákazníci. A ja ako marketingový riaditeľ, tak v Akadémii Andyho Winsona ja vidím túto problematiku pomerne detailne a dosť podrobne. Máme v týme rôznych expertov na Instagram, na Facebook, na YouTube a na ďalšie všelijaké rôzne možné sociálne siete. TikTok sa nám pomerne zaujímavo rozbieha, teraz takisto rozbiehame LinkedIn. A dá sa povedať, že človek by mal byť všade tam, kde sú jeho zákazníci. To je v ideálnom prípade. Ale ten proces, to ako všade byť, je v súčasnej dobe extrémne náročné a je to pre jednotlivca, to je, dá sa povedať, dovolím si povedať, že je to masaker, hej, alebo prípadne je to nad ľudské sily, pretože musí nejaké video natočiť. Zrazu to video nestačí len zobrať a dať ho všade možne, pretože to nebude fungovať. On to video musí určitým spôsobom dať do kontextu tej sociálnej siete, kam ho dáva. To znamená, keď ja dávam video na Facebook, keď ja dávam video na Instagram, tak tamto video je predvolené bez zvuku. 85% ľudí, tam to je štatistika pomerne známa, sleduje videa bez zvuku. To sa netýka storičiek a týchto videí, to sa týka tých videí, ktoré vybiehajú na nástenke primárne. A z toho dôvodu je veľmi dobré dať do toho videa nejaký
nadpis, hej, ktorý strhne pozornosť. Takisto tam je dobre dať nejaké titulky. Pokiaľ si pozriete aj Andyho Facebook stránku alebo Instagram, tak my toto robíme pri tých videách a robí to tým ľudí. Jeden človek to natočí, ďalší človek to potom nastriháva, ďalší človek to titulkuje, ďalší tomu urobí nejakú grafiku. Jednoducho je to už proste armáda produkčných ľudí. A ja keď som toto videl a keď to proste vidím, tak mi to príde zbytočne veľmi zložité a komplikované. Myslím si, že dá sa to urobiť jednoduchšie a to je dôvod, prečo sme urobili tento software, prečo ho teraz momentálne rozbiehame v rámci svetového trhu. A práve tento software robí to, že keď vezmem jedno video, tak jednak si ho môžem nasekať na XY obsahových kúskov, na toľko obsahových kúskov, koľko chcem. To znamená, aj toto vysielanie, keď skončí, tak sa v tomto softvére dá urobiť taká vec, že si tam vyznačím čas od 10. do 15. minúty a to je jeden obsahový kúsok. A takto si vlastne tam nasekám obsahových kúskov, koľko chcem. A následne tie obsahové kúsky ja si môžem natitulkovať. Môžem si tam pridať nadpis, môžem si tam pridať rôzne tieto záležitosti. Ja to kľudne ukážem, že ako to vlastne vypadá vo vnútri. Mám tu nejaké testovacie videá, ktoré som skúšal, ale v podstate ja si môžem zakliknúť, že chcem tie videá pre Facebook, pre Instagram, pre všelijaké rôzne možné sociálne siete. Toto je zrovna video, ktoré som natáčal na výšku, hej, ale čo môžem urobiť, tak si môžem zobrať ten nadpis a dať si, že toto je nejaké super Facebook video. Toto sa mi vlastne to video natitulkované, ono to podporuje aj slovenčinu a ďalších 60 jazykov. Tu som povedal nejakú krásnu vetu, že lambada baba, hej, takže to sme zrovna niečo testovali, čo nám nefungovalo, takže tam preto tam je lambada baba, tak aspoň tu máme nejaký pekný vtipek. Ale môžem si zasa opäť zobrať tie titulky, môžem si ich zväčšiť a tu mi budú vlastne bežať titulky. Samozrejme, toto nie je obsahový kúsok, hej, toto je len akoby skúškové video, lebo nám nefungovali videá na výšku, boli trošku stlačené, tak to som vlastne otestoval opravu od programátora, že už to je v poriadku. A tu mi vlastne vybehnú automaticky vygenerované titulky, tie majú presnosť, myslím, že pre slovenčinu niekde na úrovni 90%, pre angličtinu 95%, videl som aj 97% na presnosť. Takže dosť zásadne to šetrí čas, hej, zrazu není potreba človek, ktorý by to musel celé od A po Z titulkovať, není potreba človek, ktorý by tam dal vlastne tento nadpis, dal by tam tieto titulky, dal by tam rôzne grafiky. Hej, keď chcem, tak si môžem využiť nejakú takú krajšiu šablónu, aby to vyzeralo nejak lepšie. Hej, takže dá sa s tým všelijak akoby pohrať. Zrazu to bude vypadať úplne inak. A vlastne zrazu tu mám nejaký obsahový kúsok. Tuto je taký ten starý známy progress bar, ktorý vlastne mi tu beží. To sú veci, ktoré zaberajú celkom dosť času na to, aby sa urobili vlastne v nejakom videoeditore. Hej, a tuto vidím, že to pozadie sa mi tu trošku zle natiahlo, tak si ho môžem takto opraviť, hej, alebo zväčšiť. Tak a proste upravovať ako chcem. No teraz tu nebudem do toho nejak zasahovať, ale myslím, že ten princíp je jasný. Hej, toto je video na výšku, ono to vyzerá trošku inak, keď to video je natočené na šírku, ako sa štandardne točieva. A vlastne toto je práve ten software, ktorý robí tie obsahové kúsky. A zrazu ja si vlastne cez to môžem vygenerovať obsahový kúsok pre Facebook, môžem si vygenerovať nejaký iný pre Instagram, pre storička, pre LinkedIn, pre TikTok. Jednoducho to, čo uznám za vhodné, že sa hodí na tú sociálnu sieť, tak to si len vyťahnem a vlastne vyexportujem takýmto nejakým jednoduchým spôsobom. A to je práve ten software, na ktorom teraz momentálne pracujeme a ktorý dáme teda jednému zo sledovateľov tohto vysielania ako trvalú celoživotnú licenciu na stálo. Takže toto je ono. Tak ja teraz vypnem zdieľanie. Tak kľudne sa pýtajte, že či k tomu máte nejaké otázky. Ja som si vždy myslel, že Slováci sú veľmi šikovní, len väčšinou som si myslel, že ten problém je, že sa nevedia predať zahraničí, ale vidím, že vy ste sklobili jedno aj druhé. Máte perfektný produkt a ešte to aj viete ponúkať v celom svete, čo je super. Čiže konečne zase Slováci prerazia vo svete, nebude to len padák.
A máme tu nejaké otázky od divákov. Je tu napríklad otázka, že či toto je váš produkt. A potom tam ešte bola jedna otázka, že či robíte aj nejaké školenia ohľadne týchto funnelov. Tak tá prvá otázka, toto je od A po Z celý náš produkt. Ja som na ňom začal pracovať minulý rok v januári, pretože chcel som si v nejakom svojom site projekte, v projekte mimo akadémiu, som chcel práve začať publikovať obsah akoby trošku v takom väčšom meritku, od čoho som potom aj tak upustil, ale vlastne vznikol tento software, vznikol jeho základ a ten základ práve bolo to automatické titulkovanie, že keď som natočil nejaké video, ktoré malo 3 až 5 minút, tak natitulkovať to ručne, také video zabralo kľudne desiatky minút, možno 30, 40, možno hodinu, pretože to časovanie a prepisovanie od slova do slova je veľmi časovo náročné. Není to činnosť, ktorej by sa niekto chcel venovať, teda ja aspoň rozhodne nie. A tým, že mám trošku taký rozhľad v tých technológiách a viem, čo je dnes možné, tak každá informácia, ktorá je nejakým spôsobom povedaná, tak už dnes existujú technológie, ktoré to povedané slovo dokážu dať do textu. Hej, nemá to úplne 100% presnosť, ale toto bol práve ten základ, ktorý sme urobili. Je to postavené na technológie od Google, takže to je pomerne presné a tá presnosť sa časom zvyšuje. To bol ten základ, ktorý sme tomu dali minulý rok. A tento rok s príchodom korony sme si povedali, že takýto software neexistuje lepší čas ako práve teraz, keď je korona a vlastne pandémia a ľudia musia byť doma a potrebuje čím ďalej tým viac ľudí vlastne publikovať obsah na sociálne siete, tak sme si povedali, že neexistuje lepšia doba, ako vypustiť niečo také práve teraz. Takže sme na to dali fokus. Ja sa teraz tomu venujem intenzívne posledné 2 mesiace cca, kedy do toho fakt ako pomerne bušíme. A práve dávame to von, už sa podarilo naviazať aj celkom zaujímavé partnerstvo a spolupráce. Takže takto vznikol ten software. K tej druhej otázke, čo to bolo? Že či máme nejaké kurzy alebo niečo takéto? Áno, presne tak. Áno, presne tak. Momentálne, čo máme v rámci akadémie, tak sú... my sme v 2019 a 2020 boli na Funnel Hacking Live, čo sú vlastne... tréningy organizované práve pod záštitou Russella Bransona, ktorý je taký krstný otec funnelov, taký ten, čo ich tak najviac dostal do povedomia ľudí vo svete. A z týchto práve seminárov sme spracovali kurzy, ktoré sme nazvali to najlepšie z Funnel Hacking Live. Tam boli práve prednášky od nie topiek na Slovensku a Česku, ale od topiek vo svete, ktorí cez funnely, cez jeden funnel generujú obrat milión a viac, niektorí aj desiatky miliónov ročne. Práve takíto ľudia tam mali prednášky, takže my tieto semináre navštevujeme, tieto konferencie a spracovali sme ich do poznámok, tak ako vlastne tam boli tie veci povedané a z toho sme spracovali kurz. Takže niečo také je k dispozícii, kde by ste mali o niečo takéto záujem, tak kľudne mi dajte vedieť, napíšte mi správu na Facebooku a môžeme si dať vedieť viac. Super, ďakujem. A ja si myslím, že ti napíšem určite, lebo sledujem už možno 2-3 roky a Erika Hoffmana, ktorého si spomenul, a myslím si, že to naozaj človek, ktorý má našľapnuté k tomu, aby prerazil vo svete marketingu. A myslím teda vo svete ako vo svete, viem, že má aj aktivity v Amerike. Bol jeden z tých, ktorého som ja tiež pozýval sem ako nášho hostia. S ďakou respektive poďakoval práve kvôli tomu, že jeho aktivity sú teraz úplne fokusuje sa na Spojené štáty americké. A snáď možno niekedy v budúcnosti tiež príde sem. Poďme k ďalšej otázke. Ja by som sa chcel spýtať, tento software, ktorý si ukázal, je niečo, čo ja som len teraz, jak som sa dal na kameru, tak som dobre pustil, lebo som celý čas proste bol v úžase. Myslím si, že je to niečo, čo naozaj má veľký, jak by som povedal, potenciál a určite to bude zaujímať nielen nás, ale aj členov
nášho Go Elite klubu a členom našich skupín. No a je tam vlastne niečo, čo by sme im vedeli potom aj dať v budúcnosti, keď to už budeš oficiálne predávať. Ale dnes to môže získať niekto aj zadarmo, v prípade, že napíše otázku a získa najviac lajkov na svoju otázku. No a teraz k mojej otázke. My ako obchodníci, ja teda predávam ploty, brány práve vďaka online-u a viem, aké je to ťažké získať nového zákazníka a tieto funnely alebo lieviky, ako ich môžeme nazvať, tak naozaj je to jedna z tých ciest, ako efektívne pracovať s tým zákazníkom. Takže chcel by som sa spýtať, čo odporúčaš robiť, aby tento funnel získal čo najviac zákazníkov a ako by s ním mal potom aj vlastne pracovať počas toho nákupného procesu? Kľudne to poviem na príklade toho, ako sme rozbiehali práve ten náš svetový software, pretože ľudia majú častokrát takú námietku, že ale vy už máte vybudovanú značku, vás už pozná hromada ľudí, vy už máte na Facebooku cez 100 000 fanúšikov, na Instagrame takisto a neviem čo všetko možné, máte neviem akú veľkú e-mailovú databázu a bla, hej, tak práve preto som sa aj tešil na tento americký software, aby sme si vyskúšali, aké to je urobiť práve funnel a vybudovať niečo úplne od podlahy, úplne od nuly, pretože v rámci anglického trhu nevyužili sme žiadny z našich zahraničných kontaktov momentálne teraz v tejto fáze, ktorú máme za sebou. Išli sme úplne od nuly, to znamená bez mena, bez značky, bez kontaktov, bez produktu. V podstate ani ten produkt neexistoval, pretože sa predával v predpredaji a ľudia si museli počkať niekoľko týždňov, možno niektorí aj viac ako mesiac a pol, myslím, že to bolo. V podstate nebolo nič a predávali sme produkt v predpredaji, ktorý neexistoval, a ktorý vlastne ľuďom sľubuje to, že budú mať viac sledovateľov a skutočných tzv. Pravých zákazníkov. A pritom my sme nemali žiadnych odberateľov alebo fanúšikov na Facebooku, na Instagrame, na YouTube, na LinkedIn, TikTok. Proste založili sme všetky sociálne siete, všetky rôzne možné a všade bolo nula fanúšikov. Hej, čo mohlo vyzerať celkom zaujímavú z pohľadu nejakého vlastne človeka, ktorý si to išiel kúpiť a potom si robil nejaký prieskum a videl, že všade máme nulu a nikde nie je poriadne žiadny obsah. A napriek tomu to fungovalo a fungovalo to celkom zaujímavo. Vlastne keď skončila tá predpredajná fáza prvá, tak sme boli na úrovni skoro 7%, čo sa týka konverzného pomeru. To znamená, takmer 7 ľudí zo 100 si kúpilo nakoniec ten produkt a tú stránku navštívilo niekoľko tisíciek ľudí. Si nepamätám úplne teraz presne to číslo. Ale vlastne, čo sme tam využili, aby som sa vrátil späť k tej otázke, ako vlastne získať tých zákazníkov a tak ďalej, tak v prvom rade je potreba poznať svoju cieľovú skupinu. Je treba vedieť, komu riešim nejaký ten problém, komu chcem priniesť nejaký benefit, čo vlastne tým ľuďom prinášam, akú službu, produkt, zbožie, jednoducho, čo to tomu človeku vyrieši. A pretože ľudia sa častokrát zameriavajú v prvej fáze na konkurenciu, ale to je až ďalší krok. V prvom rade je treba toho človeka vlastne najskôr prímeť k tomu, aby si chcel kúpiť vlastne ten produkt, ktorý vy máte. A až ďalší krok je, prečo by si mal zvoliť práve vás a nie konkurenciu. Hej, takže keď ja dokážem toho človeka presvedčiť o týchto dvoch veciach, že za prvé potrebuješ tento produkt a za druhé musíš si ho kúpiť u mňa, tak mám v podstate vyhrané. Hej, takže to je produkt, to je v podstate cieľová skupina. To sú dva piliere, takže keby sme to dali do angličtiny, tak people. Hej, jedno P je people, druhé P je product a tretie P je proces a ten proces, práve ktorý my sme použili, tak boli funnely a boli Facebook reklamy. To nám prinieslo to gro, to nám prinieslo to, že sa nám to rozbehlo a už teraz momentálne, aj keď skončila tá predpredajná fáza, tak nám to pokračuje a predáva sa to organicky, už sa to šíri medzi ľuďmi slovne
a už si to v podstate odporúčajú, pretože sme sa zameriali na people a product, to znamená, že veľmi dobrá zákaznícka podpora, odpovedanie ľuďom a proste naslúchanie ich potrebám a za druhé rozvíjanie toho produktu, zlepšovanie a ten vývoj vlastne toho produktu. Takže tieto tri oblasti, proces, people a product. Hej, na to sa treba zameriať, na to treba dávať ten fokus. Povedal si nám teda, na čo sa treba zameriať, na tieto tri oblasti, ale keby napriek tomu chcel niekto vedieť o týchto funneloch viac, čo by si mu odporučil, ako cestou by sa mal vydať, alebo po prípade, aký tréning by si mal vybrať, aby sa v tomto zlepšil? Pre mňa taká biblia, ktorá je ohľadom funnelov, tak je práve knižka od Russella Brunsona Dotcom Secrets. Neviem, či tam môžete nejak zazdieľať ten odkaz, ten link. A to bola pre mňa naozaj taká dosť pomerne zlomová kniha, ktorú v danom čase som študoval odpredu, odzadu. No a proste vzdelávať sa, vyhľadávať tie zdroje, nájsť si nejakého mentora, učiteľa, ktorý práve toto vzdelanie poskytuje a učiť sa od neho, snažiť sa absorbovať všetky tie informácie, ktoré sú ale prospešné pre vás, pretože nie všetko môže byť úplne pre vás optimálne. Hej, ja poviem príklad, na čo je niekomu, kto robí zvárača alebo nejaké takéto špecifické záležitosti, ktoré nie sú možno lifestyleová záležitosť, mať desiatky tisíc sledovateľov na Instagrame. Hej, to asi úplne nedáva zmysel. Instagram je lifestyleová záležitosť, ktorá je výborná pre influencerov a pre nejaké možno beauty, proste slečny, ktoré robia make-up, ktoré sa fotia pre modelky a tak ďalej a tak ďalej. Skôr taká lifestyleová záležitosť je, takže človek by mal trošku sa na tie veci pozerať aj z takého toho skeptického uhlu pohľadu, že naozaj je toto niečo, čo mne dokáže priniesť nejaký ten úžitok. Hej, na druhej strane pre nejakého zvárača by mohol byť veľmi dobrý a zaujímavý LinkedIn. Hej. Ako tam dokáže ten človek osloviť rôznych manažerov, riaditeľov a vlastne takýchto nazvime to, že decision makers, ľudí, ktorí robia rozhodnutia vo firmách. A možno by tam dokázal zohnať veľmi zaujímavú zákazku, napríklad na ploty alebo, ja neviem, na čokoľvek, hej, teraz len tak strieľam od boku. Mám jedného známeho, ktorý práve niečo takéto sa mu na LinkedIne podarilo a práve v rámci korona situácie len tak urobil experiment a vlastne rozposlal nejakú reklamnú správu a získal obrovského zákazníka, ktorý od neho teraz odoberá múku a odoberá tú múku od neho v tonách. A to by sa mu bez LinkedInu pravdepodobne len tak nepodarilo a tam to bola otázka, fakt, že proste len taký výstrel do prázdna, záležitosť pár minút a proste bum, podarilo sa. Hej, takže človek vždy potrebuje trošku zvažovať aj tieto faktory, že akí ľudia sa vlastne nachádzajú, kde tí ľudia sa zhromažďujú, kde by tí moji zákazníci, ktorí by mohli chcieť to, čo ja im ponúkam, sú, kde trávia čas, kde by som ich mohol najľahšie, najjednoduchšie osloviť a najrychlejšie, najefektívnejšie. Takže toto všetko treba brať do úvahy a brať si z toho to, čo vlastne tomu človeku akoby dokáže priniesť ten úžitok. Trošku sa nám roztrhlo vrece s otázkami od divákov. Ja si myslím, že tým, že už sa trošku blížime k tej zhruba 3/4 hodinke, ktorá je pre nás taký zdvihnutý prst, že už sa blížime k záveru, tak myslím si, že k tejto téme sa ešte určite vrátime, ale verím, že ak niekto by ešte napísal nejakú otázku alebo komentár, že ti môžeme túto otázku poslať, že by si určite sa prípadne k nej vyjadril. Dobre, ja by som teda prečítal tie, ktoré sú tu, prečítam dve, čiže v akom jazyku je vytvorený, ty si spomínal, že je teda viacjazyčný, a ak to nie je tajomstvo, a aké programovacie jazyky najviac využívate, to sa netýka tohto softvéru, pýta sa totiž asi učiteľ alebo učiteľka, že čo by ste odporúčali učiť mládež na stredných a vysokých školách. A druhá otázka, aby som mohol, myslíte si, že funnely fungujú na všetky produkty rovnako? Ľudí zaujíma často zbohatnutie, schudnutie, zdravie, že ako správne osloviť ľudí aj pri iných službách.
Mňa by zaujímalo napríklad tie ploty, no to teda. To by ťa zaujímalo, to nerozumel? Ja predávam ploty. Ploty. Takže by vám zaujímalo, ako by sa napríklad mohli predávať také ploty. Mhm. Dobre, tak k tej prvej otázke, čo sa týka programovacích jazykov, používame PHP, používame JavaScript dosť výrazne. Čo ma pomerne zaujalo, tak je Elixir. Ten nie je taký známy momentálne, ale myslím si, že v budúcnosti môže byť veľmi zaujímavý. To len tak naozaj veľmi, veľmi, veľmi v stručnosti, pretože pravdepodobne tu nemáme takúto cieľovú skupinu. A v čom my sme robili ten software, je to kombinácia rôznych programovacích jazykov, pretože takisto aj v týchto veciach treba brať do úvahy, čo je našim vlastne cieľom. A napríklad to PHP sa nehodí úplne na všetky veci, ktoré tam prebiehajú a na všetky tie záležitosti. Ono už je to pomerne komplexný, zložitý software. Render videí nie je úplne vhodný robiť v takýchto programovacích jazykoch. No a čo sa týka tých detí, myslím si, že JavaScript má obrovskú budúcnosť. PHP, tam som trošku na váškach a asi takto by som to zhrnul. No a k tej druhej otázke, tam si sa pýtal na ploty a ešte čo to bola tá otázka, trošku mi pripomne. Otázka bola vlastne taká, že či fungujú na všetky rovnako, alebo že či je to len teda o tom, že o zbohatnosti, o chudnutí, o zdravej výžive, ale či sa dajú, povedzme, tam cez funnely predávať aj produkty, ktoré sú možno nie pre taký ten mainstream. Uh-huh. Jasné, tak keby to vezmeme na tom príklade tých plotov, toto sú také naozaj špecifické otázky a keď máme niečo takéto, tak my sme v minulosti napríklad riešili kampaň a brainstormovali sme pre jednu veľkú nadnárodnú spoločnosť, ktorá má pobočky v 5 krajinách a vlastne oni robia nábor zamestnancov do firiem, kde sme vlastne takisto vymýšľali rôzne funnelové stratégie. A dalo sa tam vymyslieť, ale je to niečo, že naozaj si na to treba sadnúť, treba dať nejaký brainstorming, porozmýšľať, treba si vyšpecifikovať tú cieľovú skupinu, komu vlastne chcem predávať. A ja si dovolím povedať, že ono nejde ani tak o ten produkt alebo o tú službu, ktorú ponúkam. Vôbec to nemusí byť špecifické, že je to na krásu, na chudnutie, na zbohatnutie alebo na niečo takéto. Môže to byť naozaj niečo fakt, že zanorané. A treba si dať dve premenné dokopy. Jedna z tých premenných je, že OK, mám jasno, kto je moja cieľová skupina, komu ja to chcem predávať, alebo chcem to predávať všetkým, pretože keď to chcem predávať všetkým, tak to nikdy nebude fungovať. To je z mojej skúsenosti. A za druhé, koľko vlastne ja potrebujem toho napredávať, aby som bol v komforte, aby som bol v pohode, aby som si naplňal nejaké svoje biznis ciele. Keď tieto dve veci mám zodpovedané, tak potom sa tá cesta už dá nájsť. Hej? A či už to budú funely, alebo či to bude niečo iné, no, na tom až tak nezáleží, ale verím, že keď tieto dve veci mám zodpovedané, tak dá sa vymyslieť vždy nejaká stratégia v rámci funelov, ako to urobiť. Pretože funnel nie je len stránka, ale dá sa proste cez funnel zbierať možno aj kontakty, cez nejaký webinár, kde tí ľudia vyplňa nejaký dotazník, na základe toho dotazníku sa na tých ľudí nakontaktujem telefonicky, alebo sa stretneme a tam toho človeka uzavriem. Áno, rozumieme sa tak, že ono to nemusí byť len, že priamy predaj, hej, že ten človek okamžite nakúpi. Ale môže tá cesta byť trošku iná. My to v akadémii využívame veľmi, veľmi takto obšierne, že ľudia vlastne prídu na tréning a potom na tréningu si môžu, kto chce, kúpiť nejaký ďalší seminár. Takže ono už to je rozvetvené, že už tam je kombinácia, nie len ten online, ale už zrazu s tým človekom som aj vo fyzickom kontakte, alebo si s ním zavolám. Takže verím, že pokiaľ má človek jasno, kto je cieľová skupina a čo vlastne chcem, aké sú moje biznis ciele, tak dá sa na to vymyslieť nejaká funnelová stratégia. Ja som veľmi rád teda, že Lukáš prijal naše pozvanie a povedal nám úžasné témy a hlavne predstavil tento perfektný software, ktorý vymysleli, a že sú to Slováci, ktorí to vymysleli, to som veľmi rád, ale keďže náš čas pomaly plynie a
my by sme mali ešte doriešiť tú súťaž z minulého týždňa, tak asi fakt, ak sa nájde ten priestor, niekedy by sme ešte v tejto téme pokračovali a Lukáš bude mať čas a nájde si teda ešte ďalších 45 minút, tak by sme pokračovali, lebo vidím, že tá debata sa rozprúdila a je to asi téma, ktorú našu cieľovku zaujíma veľmi. Jasné, nie je problém, rád príjmem pozvanie. Aňo, má ešte vypnutý zvuk. Stará moja choroba. A to kvôli tomu, že pri tom, ako sa rozprávame a počúvam to veľmi pozorne, tak ešte tu trošku musím mixovať veci. A jedna z tých vecí bola hneď na začiatku, som si pozrel komentáre. Čiže aká bola otázka minulý týždeň, dajte nejaké porekadlo, ktoré má vo svojom, v tej vete použité slovo zlato a získajte najviac lajkov. Dosť pozorne sme to sledovali, lebo hlavne dnes sa to tak trošku rozprudilo, lebo tam veľmi natesno, čo sa týka jednotlivých tých súťažiacich. Takže víťazom sa stáva Oliver, ktorý od nás dostane zlatú tehličku. Budeme kontaktovať Maja Nemeša, nášho minulotýždňového hostia. A prečítam jeho, mohlo to byť aj verš, mohlo to byť čokoľvek. To, v čom žijeme teraz, sú časy skutočné zlaté. Za zlato najväčšiu česť, za zlato lásku máš. Takže trošku dal do toho básnické črevo, takže gratulujem Oliver k tomu, že si vyhral túto skvelú cenu a doručíme ti už, to už skontaktujeme ťa s našim minulým hosťom. Ten, kto takto o týždeň získa cenu od Lukáša Gregora, nášho dnešného hostia, je ten, ktorý po toto video napíše komentár alebo otázku. Každá otázka, ktorá tam odznie, tak ju potom spracujeme, pošleme Lukášovi, že by sa k tomu vyjadril, prípadne. A každá otázka, každý komentár bude tiež súčasťou zlosovania, čiže najviac lajkov vyhrá doživotný prístup k tomuto softvéru. No, chcel by si taký softvér, Roman? Ja už aj teraz hneď. Ale ja si budem musieť zaplatiť, ja nebudem môcť vyhrať, bohužiaľ. Takže každopádne, ak skončí toto vysielanie, tak ešte sa s Lukášom porozprávame a zistíme, ako od neho vydrankať nejakú dobrú cenu. Množstvo, minimálne 2 kusy. Dobre, veľmi pekne ďakujem, Lukáš, za tvoj čas, bolo to naozaj super, užil som si to a na začiatku som si myslel, že o fanáloch viem veľa, ale teraz som sa dozvedel zase nejaké nové informácie. Čo ty, Roman, ako si to vnímal? Ja som rád, že ťa Lukáš prekvapil, že napriek tomu, že si online odborník, tak ti zase dal niečo nové, čo si ešte nevedel, to je super. A ďakujem, Lukáš, teda za tvoj čas a lúčime sa s našimi divákmi a prajeme všetkým krásny večer. Ahojte. Ďakujem za pozvanie. Užil som si to a majte krásny večer. Verím, že sa ešte uvidíme. Pekný večer všetkým. Ahojte.